som privítala pána doktora Elšeka, ktorý robil v roku 1988 až 1993 terénny systematický výskum na Národnej kultúrnej pamiatke na Veľkej Lúke. A vlastne, aby som ho trošku ešte predstavila, že tieto výskumy vlastne prezentoval v domácich aj zahraničných periodikách, že máme takú vzácnosť, že je to viacfázové sídlisko rímsko-germánskych usadlostí s najlepšie a najcelistvejšie zachovanou rímskou stavbou na Slovensku, a vlastne on sa postaralo realizáciu tej konzervácie, takže to, čo vidíme nad terénom, takže to bol výsledok alebo záver toho výskumu, ako som to pochopila, pretože ja som stavbár, takže ja som vlastne bola vždycky na opačnej strane ako tí, ktorí robili ten archeologický výskum, takže predsa len si myslím, že je dôležité, aby sme sa touto témou zaoberali, aby nám odborník povedal, akú vzácnosť v našom teritóriu Dubravky máme, pretože v minulom roku, aj teda v roku 2009, už keď sa začali prípravy výstavby Dubravského múzea, v tom čase už bežala aj príprava urbanistickej štúdie Veľká Lúka. A toto boli vlastne v tých ostatných 2 rokoch najväčšie investície mestskej časti. Takže z toho dôvodu považovala som za dôležité, aby sme si povedali podrobnejšie o týchto vzácnostiach, aby sme vedeli to Dubravské múzeum dobudovať plnohodnotne aj o túto etapu. Ktorí ste ho navštívili, tak určite ste videli už niektoré archeologické nálezy, ale máme tam aj Dubravskú izbu. Takže celá tá postupná práca na tom dobudovaní múzea je veľmi dôležitá a verím, že s takými odborníkmi, ako je pán doktor Elšek, že sa nám to podarí urobiť dobre. A zase dokončenie tej urbanistickej štúdie Veľká Lúka, myslím si, že je opäť dôležité poznať tie podmienky, ktoré nás čakajú práve z dôvodu, že tam máme také vzácne archeologické nálezy, že takýto stret záujmov, ak to nazvem veľmi otvorene, by nám mal byť jasný, že čo si máme chrániť, a zase chceme tú Veľkú Lúku, pretože nechceme zahusťovať sídlisko a záujmom výstavbu v Dubravke je. Takže toto sú v mojich očiach ako dva veľmi významné ciele rozvoja Dubravky, a preto teda som vďačná pánu doktorovi, že nám chce venovať svoj čas, a ďakujem aj vám, že ste prišli. Tá moje prednášky je povedať prevez osídlenia vlastne od najstarších čias, vlastne po stredovek, kedy vlastne pred vznikom dediny Dubravka bolo osídlenie intenzívne v celom katastri. Máme jednotlivé nálezy z viacerých poloh, ale najvýznamnejšie osídlenie sa rysuje na Veľkej Lúke, kde vlastne bola nezastavená časť, a tým pádom mohli sme veľko plošnejšie skúmať túto lokalitu. Je tu osídlenie od staršej doby kamennej cez dobu železnú, rímsku, slovanské obdobie až po stredovek, po 13. storočie, a v tomto čase končí osídlenie tejto polohy a dedina vzniká vlastne v miestach Starej Dubravky, kde dnes je najstaršia časť obce. Z každého tohto obdobia už máte odhalené nejaké artefakty? Sú odhalené vlastne viaceré sídliskové horizonty od staršej doby kamennej, čiže z obdobia 10 000 až 8 000, potom aj z mladšej doby kamennej, medzi rokom 4000 a 2000. Zase prichádzajú sem potom prvé etnikum, známe Kelti v 5. storočí pred našim letopočtom, vystriedali ich okolo prelomu letopočtu Germáni a Rímania, a prichádzajú sem potom najstarší Slovania v 6. storočí. A toto osídlenie je vlastne nepretržité od príkladu najstarších Slovanov cez Veľkú Moravu až po 13. storočie, keď tu vzniká Veľký Moravský a neskôr feudálny pánsky dvorec.
Predpokladáte nejaké významné nálezy ešte v tejto lokalite? A o jakú lokalitu sa jedná? Nezostáva na čas práve veľké luky, tam sa robil ten výskum len bodovo na miestach na väčšou koncentráciou osídlenia, ale vlastne je to len malá časť tejto lokality, ktorá je preskúmaná. Nakoľko to bol systematický výskum zameraný len na rímske osídlenie s rímskou, germánskou, videckou usadlosťou typu Villa Rustica a širšie okolie nebol čas ani finančné prostriedky tieto veci skúmať. Takže ktoré je pre vás z toho historického a archeologického obdobia najvýznamnejšie obdobie, alebo teda, ktorý je najvýznamnejší nález doteraz? Najvýznamnejšie nálezy sa zdajú, aj keď osídlenie, povedzme, z príchodu Keltov vôbec na území západného Slovenska aj z príchodu častných Slovanov v 6. storočí, predsa najvýznamnejšie osídlenie z obdobia doby rímskej z 1. a 4. storočia. Práve v 3. storočí tu vzniká rímsko-germánska vidiecká osadlosť tesne za hranicou Rímskej ríše, blízko rímskeho mesta, hlavného mesta provincie Carnunte. A tieto stavby sú vlastne rímskeho pôvodu, teda rímski architekti postavili rímsky kúpel a aj zázemie, teda rímske stavby, napríklad pre poľnohospodárske produkty, sklady, sípky a tak ďalej. Robíte výskumy priebežne, alebo kedy predpokladáte v nejakej dohľadnej dobe, že by ste pokračovali v tých výskumoch a odkrývaní tých lokálnych? V súčasnosti sa robia už iba prevažne záchranné výskumy na stavbách, ktoré sú vyvolané stavebnou činnosťou a preto systematické výskumy nie je v tejto dobe možné vykonávať. Na záhode sa robí veľké množstvo týchto stavieb a tým pádom sa zameriavame hlavne na túto záchrannú činnosť. Lokality, ktoré nie sú ohrozené, tie ostávame vlastne pre ďalšie generácie, aby to skúmali a zisťovali. Predmety, ktoré ste našli, je možné vidieť v nejakých muzeách a konkrétne teda v ktorých? Prevažne sa predmety používali na rôzne výstavy, ktoré sa robili predovšetkým v Nitre, na Bratislavskom hrade, ale niektoré nálezy aj v Archeologickom múzeu v Bratislave, ale potom aj v Carnunte, v zahraničí, v Rakúsku, máme podobné výstavy. Predpokladáme, že po dokončení Bratislavského hradu, kde bude veľká expozícia z praveckých a stredovekých dejín Slovenska, aj tieto nálezy, časť nálezov z Dubravky najvýznamnejších sa dostane do tejto expozície. Chcela ešte pána doktora poprosiť, pretože on mal veľa prednášok a my vlastne teda o tomto výskume a my by sme chceli do nášho Dubravského múzea zabezpečiť čo najviac informácií, čiže či by sme ho mohli poprosiť, aby tie prednášky, tak ja som si to všimla v tom vašom portfóliu, že väčšinou boli v nemčine, alebo teda v iných jazykoch, či ich máte aj v slovenčine, a že by sme ich ako archívne teda dokumenty mohli získať do našej budúcej knižnice Dubravského múzea. A potom, pokiaľ by sa nám podarilo presvedčiť kolegov poslancov, že by sme nejakú čiastku v rozpočte na takúto publikáciu špeciálne teda zameranú na Veľkú lúku, takže či by teda mohli s nami spolupracovať, že by sa Dubravka na vás obrátila, aby sme vlastne takúto dôležitú časť histórie urobili takou formou čo najzrozumiteľnejšou, pretože nakoniec aj pre školy, pre vzdelávací proces je to dôležité. No ale aj pre návštevníkov múzea, čiže vlastne toto stretnutie, škoda teda, že počasie nám to pokazilo a že nás je tu neveľa. Never, že počasie. Ale verím tomu, že postupne ako Dubravčanom budeme schopní priblížiť to, čo teda v tej Dubravke už je odkryté a že možno vďaka tomu, že sa to múzeum bude postupne budovať a že doplníme tie zbierky, treba aj o tie kópie, že by sme si teda túto svoju históriu začali viacej vážiť a že snáď ako
nájdeme teda aj s vašou pomocou ďalších kolegov, ktorí by nám odkryli tie ďalšie tajomstvá, ktoré okolie Dubravky skrýva. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste venovali nám čas a ďakujem aj vám, že ste boli zvedaví a že teda posúvame túto informáciu, hádam ďalej. Ďakujem všetkým.